Pastrami sendvič. Táto pomerne jednoduchá newyorská špecialita vás určite bude baviť. Bude to chcieť trochu času, ale vyplatí sa. Na pánvi sír opračte koriander, škoricu, klinčeky, horčičné semienka, čipotle, popkový list a zmes čierneho korenia. Do vriacej vody nasypte soľ, cukor a korenie. Zamiešajte a nechajte vychladnúť. Na uhorky zmiešajte vodu s octom a sirupom. Ohrejte, pridajte džin, korenie a soľ. Zamiešajte a nechajte vychladiť. Uhorku nakrajajte na kolieska, dajte do pohára, zalejte nálevom a nechajte v chladu marinovať. Do prvého nálevu ponorte mäso a nechajte nakladať aspoň 6 dní. Potom ho potrite horčicou a posypte korením. Dobre premasírujte a môžete ho vyúdiť. Pomôže vám grill alebo dobrá domáca údiareň. A je to, ideme na servis. Mäso nakrájajte na čo najtenšie plátky. Čerstvý krajec chleba potrite horčicou, pridajte pastrámy, čím viac tým lepšie. A nakoniec nakladanú uhorku. No, tak to je pecka. Mäso je krásne šťavnaté, uhorka príjemne sladkastá a horčica dodá tomu sendviču ten správny ráz. Písaný recept nájdete na mojom blogu pavelberky.com, tak vyskúšajte a dajte mi vedieť, ako vám chutilo.